Priatelia, v našej relácii sme už riešili množstvo rôznych problémov, ale iba jeden z nich vás núti uvažovať nad tým, či si svojho psíka necháte. A to je moment, kedy útočí na vašich najbližších, na rodinu, na priateľov, na známych. Agresivita na ľudí býva veľmi náročnou situáciou a bohužiaľ veľa ľudí dá proste psa preč. Ja mám však oveľa lepšie riešenie. Napíšte nám na casting@neposlušný.sk, my prídeme s celým štábom a naučíme vášho psa, aby bol funkčný medzi ľuďmi, aby na nich nebol zlý. Hľadáme teda všetkých vás, ktorí máte doma agresívneho psa na ľudí. Neváhajte, napíšte a pomôžte tým nielen sebe, ale najmä svojmu psovi. A tebe je Ralfi zima, takže ideme donútra. casting@neposlušný.sk